Ani zámok neobyšla vianočná atmosféra. Hlohovčania si tu prišli užiť príjemné chvíle počas druhej adventnej nedele. Veď je tu čas vianočný, tie konia sa všetky sny. Vianočná nálada panuje celým mestom. Mestské kultúrne centrum a zámok Hlohovec si pripravili zaujímavý program s názvom Adventná nedeľa na Hlohovskom zámku. Bolo to v prvom rade vytvorenie príjemnej predvianočnej atmosféry a prijali sme si, aby ľudia zažili súdržnosť, pocit spolupatričnosti, aby sa im podarilo zažiť, keď trošku zapracujú na svojej fantázii, také niečo, ako kreslil pán Lada na svojich pohľadniciach, keď to ešte voňalo tradíciami, babičkami v kuchyni so zastierami zanastenými, keď deti na rybníku vyštípal mráz. Takže preto sme pripravili aj takéto podujatie ako cyklus sérií, ktoré nadväzuje na mesto v rámci vianočných trhov celomestských. Program otvoril svojim vystúpením spevácky zbor Hlohovčatá. Som veľmi rada, že v rámci tohto programu nám vystúpili detičky a mohli tak ukázať či už svojim starým rodičom alebo svojim blízkym, čo si pre nás pripravili. Počas celej akcie bol v priestoroch zámockej pivnice pripravený živý Betlehem, o ktorý sa postarali divadelníci z Malého Ríma. Program pokračoval výtvarným workshopom, ktorý viedol výtvarník a ilustrátor detských kníh Filip Horník. Pre deti sme si pripravili taký malý workshop. Budeme vlastne vyrábať vianočné pozdravy a pohľadnice. Budeme robiť s akvarelovými farbičkami a budeme robiť s fixami. A budeme teda veľa vystrihovať, budeme lepiť a bude to vlastne taká interaktívna pohľadnica alebo karta, s ktorou sa bude dať potom ešte hrať. Na záver bol pre návštevníkov pripravený koncert trnavských umelcov, ktorý bol v priestoroch zámockej knižnice. Nápad robiť tieto vianočné koncerty vychádzal z mojej tradície vianočných koncertov, ktoré som robila ešte v rámci základnej umeleckej školy a neskôr teda v rámci skupiny Gemini, ktorej teda stále ešte hrávam, ale neskôr som dostala takú túžbu skúsiť niečo sama po vlastnej línii, tak som oslovila hudobníkov, mojich kamarátov, ktorých poznám, ktorých aj dnes budú mať možnosť hostia počuť. A oni boli veľmi ochotní a zlatí a teda nadchli sa pre tú myšlienku, tak sme mali najprv dva koncerty a teraz sme vytvorili také komorné verzie týchto koncertov a ponúkli sme ich do iných miest ako do Trnavy, tak sme aj dnes tu. Dnes budú mať možnosť ľudia počuť také krásne tradičné vianočné skladby, či naše, alebo teda zahraničné, väčšinou anglické, lebo odtiaľ teda tých najviac kolied je. Takže skôr takú modernú hudbu, ktorú ľudia poznajú aj z rádií. Vianočnú atmosféru si na Hlohovský zámok prišli užiť nielen malí, ale aj veľkí.